Dneska sa spoločne pozrieme na to, ako sa mne podarilo pri odchode z New Yorku stratiť $800. Tí, čo viete, tak bol som 2 mesiace v Amerike, tí, čo neviete a zaujímalo by vás príbeh o tom, ako som sa tam dostal, čo som tam robil a podobne, tak dajte like na video, napíšte mi dole do komentárov a môžeme sa spoločne pozrieť aj na toto. Trávil som v New Yorku 4 dní. 4 krásne dni plné zážitkov, na ktoré budem spomínať do konca života. Ak vás zaujíma, ako to v New Yorku vyzeralo alebo podobne, tak na mojom profile nájdete celý vlog odtiaľ. Tento príbeh nebude o tom, čo sa dialo počas tých 4 dní v New Yorku, dôležité bude, čo sa stalo pri odchode z New Yorku. Poslednú noc, ktorú som mal tráviť na svojom úbytku, tak som si bol vybrať peniaze, pretože v tom období, čo som tam bol tie 2 mesiace, tak som si zarobil určitú časť peňazí, z ktorej som si určitú časť odložil, že si ju zoberiem so sebou na Slovensko. Teraz vám poviem, ako som si to predstavoval ja a potom sa pozrieme na to, ako to pravdepodobne vyzeralo v realite. Ako som si to predstavoval ja, bol som si vybrať peniaze, skoval som si ich do bielej obálky, ktorú som si vložil do tašky. Takto to vyzeralo v mojej hlave. Realita bola taká, že ja som si tie peniaze bol vybrať, aj som si ich dal do bielej obálky a pravdepodobne som si ich nedal do tašky, ale niekde som ju položil a stratil som ju. Je to ešte druhá možnosť, čo sa mi mohlo stať, že fakt som si ju vložil do tej tašky, do zadného vačku a je možné, že ja neviem, trčala mi, alebo mi ju bolo vidieť a niekto mi otvoril ruksák a zobral mi ju, ale to je málo pravdepodobné. Skôr by som veril, to bola tá prvá verzia, to je to, že ja som tú obálku nechal na obytku. Ja som bol v tom, že je v tej taške. Nejako som to ráno ani nekontroloval, pretože som sa zobudil a celkom som sa akože ponáhľal na autobus, aby ma odniesol na letisko, nech všetko stíham. Bol som v tom, že tá obálka je proste stále v mojej taške, takže som to nejako nekontroloval. Stále som mal určitú hotovosť aj v peňaženke, ktorú som mal odloženú na letisko, keď budem hladný alebo niečo podobné, takže stále som mal pri sebe určitú hotovosť. Nemá pre mňa nejaký veľký zmysel kontrolovať, či tam tie peniaze sú, lebo som bol v tom, že som ich tam dal. Teraz spätne, keď sa na to pozerám, si trieskam hlavu o stenu, pretože som si to mal skontrolovať, pretože tie peniaze tam neboli. A viete, kedy som sa to dozvedel, že tam nie sú? Tesne predtým, jak som si ich mal ísť do banky zameniť. Sedel som v banke a tak som rozmýšľal nad tým, že no, že dobre, že tak dojdem domov, bude dobre. Že na to sme išli vlastne na Zrče, takže som bol taký, že dobre, že tak som si odložil nejaké peniaze tam, troška si tam užijeme a podobne. Otvorím tašku a obálka nikde. A ja tam tak sedím a hovorím si, že že to je super. Po 2 mesiacoch sa ukážem na Slovensku a prvá vec, čo sa mi stane je, že si idem zameniť peniaze a tam tie peniaze nemám. Pokiaľ toto vidí upratovačka, ktorá mi upratovala moju izbu na Airbnbčku a našla tam obálku a bola ťažšia o $800, tak vás zdravím. Lebo ja, šikovný človek, si nebudem kontrolovať veci v taške, keď proste si tam vložím peniaze. Teda očividne nie. Ponaučenie pre vás, kontrolujte si veci aj viackrát. Od toho dňa, keď si niečo niekam dám, tak si to kontrolujem aj 3-krát, aj mi to jedno, že vyzerám jak debil, že si to kontrolujem 3-krát, ale radšej si skontrolujem veci 3-krát, aby som vedel, že to tam na 100% je, ako by sa mi malo stať niečo podobné. Ak sa vám takéto krátke, svižné príbehy páčia, budem rád, ak dáte like, môžeme z toho v kľude spraviť sériu, pokiaľ ma ešte nesleduješ, určite ma začni sledovať. Užívaj ešte večer, ja som Paťo a čau.